Profesionálny hudobník Daniel Sorizokis a herec s hudobnými sklonmi Marek Koleno sa stretli niekedy pred 6 rokmi v skupine Hayden Road. Keď natáčali klip ku skladbe s názvom S hudbou vesmírnou, vystupovala v ňom aj herečka Dominika Morávková. Dominika hrala v seriáloch ako Doktor Dokonalý či Divoké kone. Objavila sa vo filme Kandidát, tiež v televíznej rozprávke Johankino tajomstvo a veľké role dostala vo filmoch Pirko a špina. Chlapci, ktorým sa práve rozpadla skupina Hayden Road, si ju prizvali do novovznikajúceho projektu. No presne tak, že ja si dovolím tvrdiť, že stojíme za všetkými Dominikinmi úspechmi práve my. A že sme ju naozaj objavili ako taký skrytý talent. Nie, vôbec nie. Dominika je podľa mňa, ja ju poznám veľmi dlho už zo školy a vtedy ma oslovilo presne taká tá magická kombinácia toho proste talentu a takého nejakého ľudského prístupu a tak. No a skúsili sme to v tom prvom klipe spolu a v podstate my sme potom nejako sa aj tak kamarátili, ale tak menej sme boli v kontakte. Až potom, keď sme vlastne založili novú skupinu, tak sme dlho premýšľali, že koho by sme zavolali a napadlo, že neskúsime Dominiku. Len v tom čase Dominika bola, že chalani, neviem, idem na stretnutie, potom mám kávu, potom neviem čo, ale budem mať 3 minúty čas, tak môžeme sa stretnúť, takže sme nevedeli, že čo to dá a teraz sme tu. Vy ste hudobník, oni dvaja sú herci. Nemali ste problém prispôsobiť sa ich povedzme, šialenstvu na pódiu? Strašný. Ja s nimi doteraz mám problém. Viete, tak je to my neustále, my sme stále pohádaní naozaj a jedine, no musíme to robiť, tak to robíme. Ono v podstate, ono to tak vyzerá na pódiu a tak v tých klipoch, že my sme kamaráti, ale my sa vlastne vôbec nemáme radi, lebo on je hudobník, my sme herci a áno, áno, to je, úplne je to inak, ako to vyzerá. Ja som chlap a oni sú dve ženy, asi tak. No inak v kapele to tak dosť funguje aj častokrát, no. Takto teda vznikla skupina S hudbou vesmírnou. Prečo vznikla, vysvetľujú samotní členovia v skladbe Šírime mladosť. Neviem, že ktorý by sa vám mohol najviac páčiť a nechceme zbytočne napíjú tlačiť. Mali by sme začať pekne z kraja tému, čo zatiaľ všetkých spája. Tou témou nie je nič iné jak láska. Toto nekámo letí ti facka. Treba spraviť songy, čo všetkým budú sa páčiť. Malým a veľkým, rúžovým, zeleným, zúbatým, zúzatým, ufalo, strapatým, rukatým, nohatým, chudobným, bohatým, dobrým a rohatým. Hlavne nech vidia to všetko za tým, jak nás to baví, jak strašne chceme, aj keď dokopy nič neviem. Neuveriteľný letný hit, aký vládol v sobotu na Cityfeste, nie je posledné roky ničím výnimočným. Práve pred 2 rokmi inšpirovala Horúčava novovzniknutú skupinu k napísaniu piesne Je nám teplo. A stále žiadne mraky nám každý deň sa zíde a s tieňom nádej príde. Nádej, že lepšie bude na našej rodnej hrude. So slnkom to tak býva, že v lete sa mi skrýva. Pozornosť si užíva, tak buď slečna trpezlivá. A chceš slnko prekabátiť, nesmieš hudbu srdci stratiť. Vrátime ti sa zvadí, že o teba nezavadí. Z recesie sa stal nečakane internetový hit a dodnes zaznamenal na YouTube viac ako 12 miliónov pozretí. Vy ste dneska na pódiu prezradili, že máte výročie, že 2 roky odtedy, čo ste uverejnili skladbu Je nám teplo, je to pravda? Áno, áno, presne tak, presne pred 2 rokmi sme vyšla skladba von. A očakávali ste vtedy, že to bude mať nejaký ohlas alebo až takýto ohlas? Nie, neočakávali. No, akože, očakávali sme, že to bude mať nejaký, ale rozhodne nie až takýto. Tak asi tak, v rámci toho, čo sme vtedy mali.
Po veľkom hite prišli ďalšie internetové úlety, ktoré si získali priazeň fanúšikov. Potom dostali členovia skupiny príležitosť moderovať veľký folklórny projekt Slovenskej televízie. Zrazu začali prichádzať pozvánky na koncertovanie. Teraz robíte aj dosť koncertov. Ako vás prijímajú ľudia na koncertoch? Tí, ktorí nás poznajú, tak je to veľmi pozitívne. Tí, ktorí nás nepoznajú, tak sú najskôr zmetení, ale veríme tomu, že ich aspoň troška obdaríme nejakým úsmevom a to je vždy super. Väčšinou je to pozitívne, takže sa z toho tešíme. Vy dvaja hráte, vy vo filmoch, vás sme videli v divadle. Není to časovo náročné stíhať ešte aj kapelu? Tak určite to je časovo náročné, ale tak ono ide vlastne vždycky o tú nejakú hierarchiu toho, že čo človek chce robiť a podľa toho si to nejako usporiada. Takže je to časovo náročné, ale baví nás to a preto nás to nevysáva tak z energie, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Divákom Cityfestu sa s hudbou vesmírnou páčili a žiadali si aj prídavky. Tu skupina zistila, že už nemá ďalšie pesničky. Druhá vec, čo sme zistili, že máte málo pesničiek, ako to? No pretože my v podstate, keď sme začali, sme o tom, že budeme dnes koncertovať, vôbec nepremýšľali. A začali sme o tom premýšľať, až keď ľudia sa nám začínali ozývať, že či neprídeme im zahrať, tak sme začali o tom vôbec uvažovať. Takže my stále pracujeme na tom, aby ten repertoár bol stále väčší. Hoci členovia skupiny s hudbou vesmírnou sami v texte skladby Šírime mladosť priznávajú, že vlastne nič nevedia, to čo vedia dokonale je baviť publikum. Vy ste sa vraj naučili na saxofón hrať ako školskú úlohu, že ste dostali cez prázdniny za úlohu naučiť sa na nejaký hudobný nástroj. Prečo práve saxofón? Áno, bolo to tak, že mali sme od Felliniho skúšku orchestra nacvičovať, respektíve skúšať a každý mal jednoducho letné prázdniny na to, aby si vymyslel a naučil sa základy na nejakom nástroji orchestrálnom. No a ja som si vybrala saxofón. Ja ani neviem prečo, ale zistila som časom, že môj dedko hrával na saxofón a bol na dýchové nástroje. Na saxofón, tuším, na flautu a nejaký klarinet. Takže možno, že tak nejak ma to k tomu tiahlo. Neviem. Kým Dominika šantila na pódiu so saxofónom alebo vareškou, v zákulisi sa jej manžel staral o malú dcerku a Málku. My tu máte dneska aj malú dceru, hej? Ako vníma ona koncerty, keď ide s vami? Znáša to dobre? Ja neviem, inak ešte som, odkedy som zišla z javiska, som s ňou nebola, takže neviem, ako to zvládla, ale väčšinou to zvláda výborne. Má veľmi rada hudbu, iba nemá rada, keď doma cvičím na saxofón. Preto necvičím, vidíš? Áno, malá Amália nám často volá, že či by sme nedohovorili Dominike, že nech na skúškach cvičia. Tak hoci má rok, ale to počujete na tom hlase, že a to vieme, že čo, o čo ide. Otcovia a aj mami, nechoďte von s deckami, podržte pitný režim, ja som nepila už len...